Čaute, dneska ideme na bicykel a nakrmíme psíkov. Tak, držte si klobuky a ja idem. Bertík, čau, ako sa máš? Čaute, tu je Bertík. Daj Bertík, nepovinno, budeš krabnem. Ľudia, len taký tuning, pozrite sa, vidíte túto takú konštrukciu, tam je karta. Dobrý deň. Keby ste sa pýtali, prečo mám herpes cez pol papugy, tak ani nikto sa to nebude pýtať, na čo to hovorí. Ja hodnotím môj bike. Nie je to nič moc, pretože tento bicykel som kúpil od kamaráda za 20 €, či koľko neviem. Je veľmi starý, no 30 dokonca. No, je veľmi starý a proste plánujem si, že toto leto si kúpim nový bicykel, si musím našetriť. Jo, proste toto je taký, ako je dobrý, ale že proste... neviem. Ja vyzerám jak totálny kret, takže toto je auto. No, ty si tam. Kámo, to jak vidíme. Toto bol auto. Ľudia, to sa... Ľudia, ja som sa vysekal. Pomoc, ľudia, ja som padol. A vôbec sa nenahrané. Dobre, ľudia, vôbec som nebol nahrané, vôbec som si teraz neušpinil oblečenie. Kámo, ja som taký kreten. Dobre. Ľudia, ja proste nemám kondičku, ja furt sedím doma, hrám sa bez súfir. Pomoc. A ideme za Bertínka. Viete, že toto bol skvelý deň, užili sme si, nakrmili sme psov, no tak ja idem domov, takže čaute. Ospravedlňujem sa, že toto bolo také kratšie video. V poslednej dobe nemám motiváciu a mám dysreguláciu organizmu, čo je vlastne vyhorenie, takže nemám nápady a takže očakávajte možno menej videí alebo neviem, takže hej, no, čaute.